Kolegovia, ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas na tento mini podcastík. Ja vás na úvod predstavím. Takže začnem Katkou Garajovou, ktorá je spolumajiteľka personálnej agentúry Maxins, ktorá má mimochodom 3000 zamestnancov. A Katkina pravá ruka je Braňo Jančuška, ktorý zastrešuje na Slovensku celú realizáciu, nábor, perm, obchod, kontroling. Predstavím aj ja teba. Ľudská Hrenáková, naša riaditeľka Žilinského a Trenčianskeho regiónu. Ďakujem. Takže v roku 2025 sa stal Maxins jednou z najväčších agentúr na Slovensku. Ako k tomu vôbec došlo? Čo sa stalo? Čo sme robili inak, že tento rok to vyšlo? Tak v prvom rade je to pre nás obrovský úspech, pre celú skupinu Maxins, a že sme sa po 7 rokoch dostali na úplné prvenstvo spomedzi všetkých personálnych agentúr. Je to výsledok našej naozaj tvrdej práce a tým, že ideme si za svojím cieľom a snažíme sa vždy robiť veci najlepšie, ako vieme a vždy ich ešte zlepšovať. Je to dôvera našich klientov voči nám, na ktorej si zakladáme, a taktiež celého tímu, ktorý Maxins má. Som súčasťou, takže viem. Ja len doplním, Katku, tak áno, je to presne o tom nasadení, ktoré sme v minulom roku mali tým, že nechceme byť pre našich klientov len teda dodávateľom, ale partnerom. Tak hľadali sme rôzne alternatívy, akým spôsobom im pomôcť zabezpečiť vhodnú pracovnú silu. Minulý rok sme zamestnávali v priemere viac ako 3000 zamestnancov. Cielili sme najmä teda na zahraničnú pracovnú silu, rusky hovoriacu. Nie len teda z iných krajín, Ázie, Indie, Filipín, Vietnamu a tak ďalej. Takže áno, táto tvrdá práca a to partnerstvo, ktoré sme vybudovali s našimi klientami, ktorými chceme sa samozrejme touto cestou poďakovať, nás predurčilo k tomu stať sa jednotkou v agentúrnom zamestnávaní na Slovensku. Vymenoval si niekoľko národností, s ktorými robíme. V ktorej z tých národností sme topka? Ktorá nám ide najlepšie? Tak my celkovo sa vieme orientovať vo všetkých národnostiach a prispôsobujeme sa potrebám klienta, pretože naozaj ten klient má vždy nejaké preferencie. Pokiaľ ich nemá, tak vieme mu poradiť a samozrejme záleží od viacerých faktorov, ktoré do toho vstupujú, kedy sa klient rozhoduje, do ktorej národnosti pôjde. A u nás je určite najväčšie zastúpenie stále ukrajinská národnosť, skrz toho, že prišla vojnová invázia a vtedy naozaj tých Ukrajincov sme vedeli veľmi rýchlo a jednoducho podávať, čiže bola to flexibilná pracovná sila. A také druhé zastúpenie najväčšie v našej spoločnosti je práve národnosť Moldavska, opäť kvôli tej rýchlosti, a v tomto naozaj sa vyznačujeme tou rýchlosťou, pretože vieme ich dodávať veľmi rýchlo a vieme byť tým pádom flexibilní. Treba aj povedať, že stále naši klienti uprednostňujú rusky hovoriacich zamestnancov kvôli tomu, že už aj výroba, všetky pracovné pokyny, školenia, všetko je už pripravené po odidencoch, takže stále asi to aj vy tak cítite, že stále tí klienti od nás vyžadujú najviac rusky hovoriacich ľudí. Samozrejme je to pre nich oveľa flexibilnejšie, pretože nemusia všetky tie pracovné postupy prekladať do iného jazyka. Samozrejme, tí klienti sa veľmi prispôsobujú a stále preferujú ten ruský jazyk, pretože naozaj veľké zastúpenie u klientov sú stále odidenci a na to nadväzujú ďalšie rusky hovoriace krajiny, ale pomaličky prichádzajú národnosti anglicky hovoriace, ale opäť sú to vo výrobách, kde sú aj tí majstri, tým lídri anglicky hovoriaci a tým pádom tá firma nemá až taký veľký problém zamestnať zahraničných anglicky hovoriacich. Taký prvý nárast nastal presne v roku 2022 po vzniku vojnového konfliktu na Ukrajine, kedy sme sa snažili etablovať a nájsť ženám, utečenkyňam pracovné pôsobenia, vôbec nejaké také aj ubytovanie, celý ten support nejaký, ako keby tá podpora s integráciou pri tom, že utiekli z vojnovej oblasti. To bol ako keby prvý rozmach. Druhý rozmach bol, keď sme podpísali strategické partnerstvo s štátnou asociáciou Moldavskou, ktorá má na starosti, ktorá zgrupuje 52 agentúr, ktoré
ktoré vyhľadávajú vhodnú pracovnú silu na výrobné linky pre našich slovenských klientov. Je to rusky hovoriaca pracovná sila, kvalifikovaná, a naša spoločnosť má exkluzívne partnerstvo s touto asociáciou. Takže vedeli sme veľmi rýchlo, keďže je to Moldavsko je bezvízová krajina, veľmi rýchlo etablovať a distribuovať vhodných kandidátov na slovenské prevádzky. Keď hovoríš, že to je exkluzívna spolupráca, má ešte niekto možnosť, nejaká iná ADZ-ka dodávať Moldavcov na Slovensko? Alebo my máme výhradné postavenie na Slovensku? Čo sa týka dodávania moldavských pracovníkov, máme výhradné postavenie a teda výhradnú spoluprácu s Moldavskou asociáciou, ktorá naozaj, ako kolega povedal, zgrupuje 52 agentúr. Áno. Aha. No a keď sa vrátime úplne na začiatok, prečo vlastne sa firme oplatí robiť s ADZ-kou? Aké to má výhody? Tak celkovo dočasné pridelenie je veľmi flexibilná možnosť pre tých našich klientov a naozaj skrz toho, že ten trh práce sa mení a tí klienti sa musia prispôsobovať vo veľkej miere. Nemajú takúto skúsenosť so zamestnávaním zahraničných a naozaj do toho zamestnávania zahraničných by ani klienti nešli, ale tá slovenská pracovná sila je veľmi obmedzená a naozaj ten automotív, ktorý má najväčšie zastúpenie na Slovensku, je taký nárazový. Sú tam veľké objednávky, sú tam veľké výkyvy a práve tu musíme veľmi rýchlo reagovať a flexibilne. Preto klienti využívajú personálne agentúry na dočasné pridelenie, kde personálne agentúry dodržiavajú rovnaké podmienky pre tých zamestnancov, rovnaké výpovedné doby. To je proste základ. S tým, že naozaj odbremeňujú klientov od tej administratívnej záťaže, ktorá je spojená s procesovaním cudzinca, so starostlivosťou. Personálna agentúra sa stará o celé podanie, o celé vybavenie cudzinca. Zabezpečujeme koordinátorov, tlmočníkov a ubytovanie. Lekárske prehliadky, sprievod na tú lekárskú prehliadku. Čo ešte? Ubytovanie. Bankové účty. Áno. Ak má cudzinec nejaký problém zdravotný, tak robíme doprovod na lekárske vyšetrenie a sme vlastne ako personálna agentúra stále v kontakte s tým zamestnancom a poskytujeme mu support počas celého trvania pracovného pomeru. 24/7. Áno. 24/7. A čo nás odlišuje od konkurencie? Lebo v súčasnosti je veľké množstvo ADZ-tiek na trhu. V čom sme iní? Tak z pohľadu takej tej internej štruktúry určite si dovolím tvrdiť, že máme najviac interných zamestnancov spomedzi všetkých personálnych agentúr vôbec. To znamená, že my si zakladáme veľmi na tej starostlivosti od tých zamestnancov a na tej spätnej väzbe. Vieme veľmi rýchlo reagovať, pretože procesy vo firme máme nastavené tak jednoducho, aby sme naozaj na nejaké dôležité rozhodnutie nemuseli čakať niekoľko dní, ale aby sme vedeli byť rýchli a promptní a naozaj tomu klientovi pomôcť veľmi rýchlo. Máme špecializované týmy ľudí, ktorí sa zameriavajú buď teda na nábor lokálnej pracovnej sily, alebo na nábor zahraničnej pracovnej sily. Samozrejme, tam si prehlbujú svoje znalosti, mapujeme nové trhy, nové možnosti, ambasády, vízové, bezvízové krajiny. Takže určite aj to, takisto tie partnerstvá spomínané s Moldavskou štátnou asociáciou, ktoré samozrejme nemá žiadna iná personálna agentúra na Slovensku. Áno, ako Katka spomínala, v porovnaní s korporátmi, kde niekedy tie rozhodnutia môžu trvať niekoľko dní a týždňov, my sa vieme s vlastníckou štruktúrou rozhodnúť veľmi relatívne rýchlo a vedieť prispôsobiť sa aktuálne meniacim sa podmienkam presne tak na trhu. Poďme si povedať ešte, že v akých kategóriách sme vyhrali tento rok? Tak naša spoločnosť Maxim sa umiestnila rovno v troch prvých miestach a to rovno v najväčšia personálna agentúra. Lebo máme koľko ľudí? Máme cez 3000 zamestnancov v skupine. Potom agentúra dočasného pridelenia. Minulý rok sme boli na 3. mieste, čiže sme sa posunuli o celé dve priečky dopredu. Sme prvá agentúra v dočasnom pridelení a ďalší rebríček je v outsourcingu, sme taktiež prví.
Rada by som ešte podotkla, že sme sa umiestnili aj v prvej desiatke personálnych agentúr, ktoré poskytujú PERM pozície. Taký ten rekrutment, to znamená vyhľadávanie a výber kandidátov do interného stavu klienta. Takže tam sme sa umiestnili na 8. mieste a možno len na doplnenie sme takisto ako naša spoločnosť na 1. mieste v poskytovaní služieb sortingových. To je ten taký klasický outsourcing, kde máme na starosti napríklad vstupnú a výstupnú kontrolu dielov. Je to už naozaj taká tá inžinierská časť, kvalitatívna sortingová našej firmy, ktorá sa špecializuje na odbúranie týchto aktivít. A ešte máme PERM, rozpitvaj. To je ten presne rekrutment, to je vyhľadávanie a výber kandidátov do interného stavu. Áno, tam sme sa umiestnili na 8. mieste, čo je takisto tým, že je to pre nás relatívne nová služba, s ktorou sme na trh prišli. Sme s PERMom začali ako personálna agentúra len minulý rok, čiže naozaj aj to, že sme sa umiestnili po roku pôsobenia práve v PERMe v tejto kategórii je pre nás obrovský úspech a našim cieľom je ísť dopredu a aj v tejto kategórii sa stále zlepšovať. A samozrejme udržiavať sa na popredných priečkách v tých kategóriách, kde sme získali prvenstvo aj naďalej. A opäť to vychádza z takého toho partnerstva dlhodobého, ktoré chceme s našimi klientami budovať, pretože ak už spolupracujeme napríklad pri vyhľadávaní kandidátov z zahraničia a dočasnom prideľovaní, tak týchto klienti potrebujú obsadiť pozície technické, stredné technické, vyššie inžinierské pozície, manažerské, takže opäť reflektujeme len na niečo, čo tí naši klienti aktuálne potrebujú a s čím by sme naša spoločnosť vedeli pomôcť. Dobre, ešte mám otázku, že ako sa vlastne darí udržiavať kvalitu pri takom počte ľudí 3000? My sa snažíme neustále zlepšovať a napredovať. A to zlepšenie a napredovanie naozaj ide aj ruka v ruke digitalizáciou, nastavovaním procesov interných. Aby nám to naozaj urýchlilo tú dennodennú prácu a agendu, ale naozaj, aby tam bol zachovaný ten osobný kontakt. Čo sa týka smerom ku klientov, tak naozaj snažíme sa ísť smerom ku klientom takouto čestnosťou a na tom si zakladáme. A taktiež naši zamestnanci interní sú neustále preškolovaní, vzdelávame ich, chodia na rôzne workshopy, spúšťame rôzne aplikácie v rámci firmy, aby sme naozaj jednotlivý výber kandidátov čoraz urýchľovali, ale samozrejme, aby sa tam nestratil ten osobný kontakt s daným kandidátom. Všetky naše oddelenia vlastne sa snažia prichádzať s inovatívnymi riešeniami, ktoré automatizujú veľakrát také repetitívne činnosti, takže na tieto inovácie samozrejme potom zaškolujeme našich interných zamestnancov, takže snažíme sa posúvať pred, lebo vidíme, že aj tá automatizácia, digitalizácia, náš trh vôbec rekrutmentu, ľudských zdrojov, agentúrneho zamestnávania takisto dobieha. No a samozrejme snažíme sa aj monitorovať spokojnosť našich externých zamestnancov pracujúcich na jednotlivých prevádzkach pri nástupe, po nejakom odpracovanom čase, takisto spokojnosť interných zamestnancov s jednotlivými zmenami, s tempom ako keby tých inovácií, školení, ktoré realizujeme. Takže snažíme sa byť naozaj v obraze a byť na tom pulze čoho? Pulze trhu. Dejín, niečoho. Kolegovia, aký má pre nás význam employer branding? Tak určite veľký. Budujeme dôveru a personálna agentúra už nie je dávno len sprostredkovateľ. A my si na tej dôvere veľmi zakladáme u tých klientov a celkovo aj u našich interných zamestnancov. Zakladáme si na tých dobrých vzťahoch, na férovosti a transparentnosti, pretože to dobré meno našej spoločnosti nás posúva vpred. Tak a brandingom sa nesnažíme cieliť len teda na klientov, ale aj na našich potenciálnych kolegov nových a spolupracovníkov, keďže veľakrát v rámci týchto aktivít sa snažíme zdieľať atmosféru z kuchyne Maxins, ako to u nás funguje, čo sa týka interných zamestnancov, benefitov, našich teambuildingových akcií, takže aj z takejto internej kuchyne. Dobre, keďže ja som tiež súčasť týmu Maxins, tak ma zaujíma, že čo hovoríte na 4-dňový pracovný týždeň.
či je to pre vás, podľa vás, motivácia pre našich interných zamestnancov? Či sa to vôbec dá v našom biznise? Tak vyjadrím sa ja ako prvá. Za mňa určite áno. Dneska naozaj ten pracovný trh sa veľmi mení a tie nároky na zamestnancov sú veľmi vysoké. Dneska nepracujeme klasicky 7,5 hodín denne, ale naozaj na tých pozíciách je ten pracovný čas oveľa dlhší. Ja by som privítala 4-dňový pracovný týždeň a myslím si, že naozaj bola by som ešte viacej výkonnejšia a ešte viac efektívnejšia, pretože naozaj by som nabrala síly cez ten 3-dňový zase voľný čas a išla s väčšou energiou do tej práce. Súhlasím s Katkou, áno. Ja by som takisto do toho išiel, plus máme viaceré pozície v rámci spoločnosti, kde by to bolo aplikovateľné. Máme aj také pozície, ktoré kopírujú smennosť klientov v rámci priemyselnej výroby, či už sú to tlmočníci alebo koordinátori priamo na prevádzkach zákazníka. Tam by to už bolo náročnejšie realizovať, pretože vieme, že tá priemyselná výroba ide najčastejšie v 3-4-zmennej prevádzke a tam ten 4-dňový pracovný týždeň je nemožný, nerealizovateľný. Takže keďže ste súčasťou vedenia a vlastne toto rozhodnutie v prvom rade závisí na vás dvoch, môžeme to brať ako keby takú správu pre nás interných zamestnancov, že k tomu naozaj dôjde? Tak určite nepredbiehajme a nechajme si to veľmi dobre premyslieť a zanalyzovať. A či je to naozaj realizovateľné. My sa naozaj vždy pýtame a záleží nám na tom, čo si myslia aj naši zamestnanci. A samozrejme, my sa musíme prispôsobovať našim klientom. A nakoľko my reflektujeme na ich potreby a musíme byť k dispozícii našim klientom. Ak 4-dňový pracovný týždeň nebude realizovateľný u našich klientov, tak nemôžeme sa tomu prispôsobiť ani my interne. Ale je to naozaj veľká téma a niektoré krajiny, kde to už funguje, vyspelé krajiny, tak si to naozaj veľmi pochvaľujú. Čo by ste robili ten piatok voľný, teda keby sme mali? Tak ja viem presne. My Maxim sme spustili takú výzvu a myslím si, že športoví obľúbenci sa strašne namotali a športujú naozaj 2-3 krát denne, len aby sa proste držali na tých popredných príčkach. A my motivujeme našich zamestnancov, aby sa hýbali, aby naozaj získavali tú energiu a dobrú náladu, pretože potom sa to odzrkadľuje aj v tej práci. Čiže ja určite by som to využila na šport. Ty, Braňo? Ja v prvom prípade hneď teda od rána by som dobehol celú domácu a zahraničnú tlač, spravodajstvo, ktoré nemám čas čítať v priebehu pracovných dní. Takže v prvom rade by som musel byť informačne saturovaný, aby som mohol spokojne ísť športovať. Tak Braňo študoval politiku, takže myslím si, že stále potrebuješ mať v tom prehľad. Takže to by bolo prvé a samozrejme športu, venčeniu psa a vareniu. Máš psa? Áno. Fakt? Adoptovaná z útulku z rómskej osady z Michaloviec. Ale to je prekvapenie asi aj pre nás obidve, že ani nie ten pes, ale ty varíš? Tak ti varím, áno. Tak doba ťa prinúti a hlad je najlepší. Partnerka niekedy tiež? Partnerka tiež, áno. A hladné deti. Ďakujem veľmi pekne za príjemný rozhovor. Aj my tebe, Ľudská, že si nás prevádzala celým rozhovorom. Ďakujeme, Ľudská. Rado sa stalo.